Matej Kocak, narodený v Gbeloch 3. decembra 1882, bol jedným z viacerých Slovákov, ktorí sa zapísali do americkej vojenskej histórie ako hrdinovia. Ako mnoho iných, v roku 1906 emigroval do Spojených štátov. O rok neskôr vstúpil do námornej pechoty v Pittsburghu. Slúžil na League Island v Pensylvánii a jeho kariéra pokračovala od konca roku 1911 v Navy Yard v štáte New York. Vtedy žil v Binghamton medzi veľkou slovenskou komunitou. Bol členom slovenského katolického Sokola. Po vojenskej službe v Mexiku ho vyslali do Dominikánskej republiky, kde podľa Wikipedie bojoval s miestnymi banditmi. A 23. marca 1917 získal hodnosť desiatnika. Keď Spojené štáty vstúpili do prvej svetovej vojny, dostal sa koncom decembra 1917 do Francúzska. Ako príslušníka námornej pechoty ho 1. júna 1918 povýšili do hodnosti seržanta, teda čatára. Za odvahu počas bojov severozápadne od Château Thierry a pri útoku v južnom Francúzsku bol vyznamenaný. Sám a neskôr s pomocou ďalších vojakov vyradil dve nepriateľské guľometné hniezda. Iba ako jeden z 19 vojakov v histórii Spojených štátov bol dvakrát ocenený kongresovou Medal of Honor, medailou cti. Padol v boji 4. októbra 1918 počas bitky o Argonský les vo francúzskej Šampáň. Pochovaný je na francúzskom vojenskom cintoríne. Americkí Slováci počas druhej svetovej vojny financovali dve americké vojnové lode, ktoré niesli mená Matej Kocak a generál Milan Rastislav Štefánik. Náš národ naozaj nie je z najmenších, pokiaľ ide o hrdinstvo jeho príslušníkov.